Vážení priatelia, kolegovia, ďakujem, že mám tu čest byť posledný. A keďže každý z mojich predrečníkov tu bol za niekoho, tak aj ja som tu, sám za seba. Som sporiteľ, ktorý má možnosť teraz celú túto debatu nejakým spôsobom zhodnotiť. A povedzme, že sa budem hrať na to, že som menej vzdelaný a snažím sa pochopiť všetko, čo mi bolo povedané. Vložiť to do nejakého svojho individuálneho rozhodovania a teda povedať na to vlastný názor, čo si myslím o tom, že či je debata naozaj o tom, či programový výber, anuita, alebo o čom sa to vlastne bavíme. A svoju prezentáciu som rozhodil do, myslím, že je to asi 7 slajdov alebo 8 slajdov, ale sú to 4 základné oblasti, kde by som veľmi rýchlo chcel povedať, čo je vlastne zmyslom a cieľom systému starobného dôchodkového sporenia. Aké máme poznatky o krytí rizík v payout fáze, nemyslím tu na Slovensku, tu ich máme minimálne. A zároveň by som sa chcel trošku dotknúť toho, čo tu už bolo možno povedané, to je do preferenciách jednotlivcov. To znamená, aký sme a či sme naozaj takí, ako sa nám hovorí, že sme. A potom samozrejme poznatky o ponukovej strane trhu, to znamená to, čo tu chceme vytvárať. Veľmi v krátkosti. Druhý pilier nie je druhý pilier, to myslím, že už bolo viackrát povedané, je to first piece, je to deriváciu prvého piliera a preto áno, musíme uznať, že to nie je nadstavba, je to súčasť, integrálna súčasť základného systému dôchodkového zabezpečenia. Postavili sme ho preto, aby sme rozložili rizika, keďže neveríme trhu práce a vieme, že nás bude Slovákov menej a menej našich detí bude na nás zarábať, tak skúsme využiť na zarobenie, zhodnotenie našich úspor niečo iné. Vieme, že systém starobného dôchodkového sporenia je len jednou a veľmi malou a zatiaľ nevýznamnou časťou základného dôchodkového zabezpečenia. Keď to bereme v širšom kontexte, je takmer zanedbateľnou časťou nášho dôchodku. Hlavne pre tých ľudí, ktorí pôjdu vonka v roku 2015. Vieme, že príjem jednotlivca je tvorený viacerými zdrojmi. To už vieme teraz. Vieme, že náš dôchodok bude tvorený z príjmami z prvého piliera, z druhého, z tretieho, vlastné úspory, nejaké životné poistenie a nejaké ďalšie zdroje. Keď abstrahujem od existencie akýchkoľvek úspor, tak vieme, že po dosiahnutí maturity a nastavení tých podmienok tak, ako sú v zákone, tak bude systém starobného dôchodkového sporenia generovať maximálne 1/3 príjmu jednotlivca. Maximálne, viac sa nedá. O tomto sa bavíme. Takže to bude maximálne 1/3 môjho príjmu a menej. Potom logicky, ako naozaj taká intenzívna debata sa vyžaduje, nie je problém úplne niekde inde, tak sa poďme na to pozrieť. Čo je cieľ systému? Cieľom systému, tak ako je napísané, je adekvátnosť. Adekvátnosť môžete merať ako určitú mieru náhrady. To znamená, veľmi zjednodušené sú rôzne vzorčeky, ale principiálne miera náhrady vyjadruje to, koľko váš dôchodok alebo trvalý príjem plynúci z nejakých úspor, lomeno váš posledný známy príjem a dostanete 0, niečo. Keď ste fakt výborní, tak 1, niečo. Väčšina ekonomických teórií, ktoré sa zaoberá správaním sa jednotlivcov, hovorí, ak klesnete s mierou náhrady pod 0,7, zažijete spotrebný šok. Vo vašom osobnom subjektívnom vnímaní budete nešťastní, musíte si upratať veľmi rýchlo svoje výdavky. Musíte si upratať svoje výdavky. Lebo ste zvyknutí na nejaký príjem a on klesne. Systém, prvý pilier nám zhruba dáva 0,5. To znamená, že 50% mieru náhrady. Takže takéto niečo, už vieme, že ten spotrebný šok zažijeme. Dobre, čo ďalej? Aké tam sú ďalšie ciele? To je nákladová efektívnosť. Ako je pravda, že s debatmi aj s kolegami z iných krajín je nutné povedať, že naozaj, máme jeden z najlepšie nastavených druhých pilierov. Ako bez pardónu. Väčšina krajín, keď sa bavíme o nejakých technických detailoch, tak hovoria, že to máme naozaj dobre nastavené. Sme ale v ďalšej fáze a to je uzavrieť ten kolobeh v payout fáze. Vieme, že teda mal by byť ten dôchodok bezpečný. Vieme, že by mal byť transparentný, tam niečo, vôbec čo debatovať, ten CEPS je výborný nápad, ktorý výrazným spôsobom zvyšuje transparentnosť. Mal by byť dostupný ten dôchodok. Otázka je, akého finančného produktu.
Vieme, že za tento cieľ si sporiteľia znášajú všetky rizika v akumulačnej fáze, komplet všetky. A väčšinu rizik v payout fáze. Aké teda produkty poznáme? Tu sa musím poďakovať svojmu bývalému diplomantovi, ktorý vám to hodil do slovenčiny. A toto sú rôzne produkty, ktoré sa štandardne v iných krajinách využívajú na zabezpečenie dôchodku z klasickej sporivej schémy. To znamená z toho kapitalizačného piliera. My sa bavíme len o dvoch. Hádka je o tom. Programový výber alebo doživotná anuita. Buď jedno alebo druhé. V akej kombinácii. Debata by mala byť o tom. Začíname stavať ten systém. Mali by sme vnímať, že existujú aj iné produkty. Prečo svet pozná manželskú anuitu, garantovanú anuitu, anuitu pre viacero osôb vyplácanú, kým aspoň jedna z nich je nažive s možnosťou dedenia, variabilná anuita, fixovaná, indexovaná, doživotná anuita, odložená. Tých produktov je obrovitánske množstvo. Otázka je, prečo existujú? Preto, že niekto, kto si ich kúpi, sa rozhodne kryť si nejaké rizika. O čom je debata? Krytie rizika dlhovekosti. O tom je debata. Investičné riziko, inflačné riziko, úrokové riziko, ochrana partnera, dedenie, možnosť dodatočnej akumulácie. Áno, to sú rizika, ale čo ak ja ako jednotlivec nepreferujem výlučne krytie rizika dlhovekosti? Čo ak preferujem aj niečo iné? Neexistuje 0 alebo 1. Je nekonečné množstvo čísel medzi 0 a 1. Čo ak moje preferencie sú naozaj zmiešané? My sa snažíme každého jednotlivca hodiť do nejakej veľmi zjednodušeného modelu, kde mu povieme, kryješ si riziko dlhovekosti a hotovo, toto je tvoja preferencia. V skutočnosti však vieme, že je možné definovať úžitkovú funkciu jednotlivca, spĺňajúcu podmienku optimálnosti pri existujúcich preferenciách a obmedzeniach. Vieme, že konvenčná ekonomická teória hovorí o vyrovnávaní spotreby ako základnom cieli. Za podmienky akceptovania existencie rizika dlhovekosti a to je to, o čom sme sa tu bavili, trpezlivosti pri siahaní na úspory. Väčšina z nás, áno, aj ja sám, cítim na sebe, že keď vidím a môžem sa dotknúť tých úspor, tak nechápem o tom, že existuje exponenciálne zhodnotenie, teda zložené úrokovanie, ale pre mňa je to hyperbolické. Teraz, čo najskôr, to má pre mňa väčšiu hodnotu ako v budúcnosti. A zároveň otázka teda znie, aké riziko chceme kryť? A to nám možno dá odpoveď na to, aký produkt by sme mali, aké produkty, akú kombináciu by sme mali vpustiť do anuitnej fázy. Nie je pravda, že spotreba je lineárna, alebo rastúca v čase, to nie je vôbec pravda. Viacero štúdií som fakt, snažil som sa pol roka ťahovať štúdie, aby som videl, a vo väčšine krajín vám vychádza o tom, že tá spotreba vo vašom dôchodkovom veku je klesajúca. Najskôr je vyššia, máte aktívny dôchodok, potom je útln a na konci fázy, keď väčšinu výdavkov miniate na niečo iné, tak sa znova zvyšuje tá spotreba. Je to dané tým, aká je štruktúra tých výdavkov a tá sa mení v čase. Nie je teda našou úlohou chápať, aké výdavky chceme kryť pre ľudí z druhého piliera alebo z tej anuitnej fáze. Vieme, že nepokryjeme všetky. Otázka je, ktoré chceme kryť. A práve preto téza one size fits all veľmi neobstojí. Je nutné hľadať trošku individualizované riešenia, kde anuita je naozaj veľmi významným a kľúčovým prvkom v tom, aby sme ňou pokryli tie výdavky, ktoré sú stále. Po väčšine prípadov bývanie a jedenie, alebo jedlo. Všetko ostatné potom môžeme sa hrať flexibilnejšie. Čo tam s úsporami? Väčšinu výskumov, ktoré som čítal, tak naozaj úspory pre ľudí majú, sami o sebe tie úspory majú užitkovú funkciu. To znamená, že pre jednotlivcov, oni vám povedia, radšej si znížim svoje výdavky, ale nedotknem sa vlastných úspor. Prečo? Vo väčšine prípadov hľadajú ten, alebo ich preferencia v bequeste. Naozaj odložiť ich pre ďalšie generácie. Ale táto možnosť je v tej novele. Vy máte možnosť nepožiadať o dôchodok. To znamená, že a dokonca si môžete povedať, za koľko si kúpite, nemusíte za všetko kupovať, za čas si kúpite, za čas nie. Tá možnosť tam existuje. Ale tak poďme trošku ďalej. Čo môžeme očakávať? Môžeme očakávať konkurenciu. CEPS do značnej miery to rieši. Otázka z nejako sa zachovajú poisťovne, či do toho systému vstúpia. A pretože ten CEPS im naozaj ukáže zrkadlo. Vy ste lepší, vy ste horší.
Veľmi zaujímavou je vlastne to dodanie toho ratingu ako ďalšieho ukazovateľa, ktoré môže možno zmiasť budúcich poberateľov dôchodku, možno nie. Budú si konkurovať poskytovateľa toho istého produktu? Empirické poznatky hovoria o opaku. Ak pustíte do systému iba jeden identický produkt, znižíte tým reálnu mieru konkurencie. Nemôžeme očakávať plné rozvinutie toho konkurenčného mechanizmu. Poznáme parametre konkrétnej doživotnej anuity. Máme len príklady zo zahraničia, zatiaľ sme ich na Slovensku bohužiaľ nevideli, tú anuitu. Je existencia viacerých rôznorodých produktov naprieč celým spektrom finančného sektora riešením otázok individuálnej preferencie a konkurenčnosti prostredia? Áno. Nemali by sme do budúcna zvažovať a písať ten zákon rovno tak, aby do budúcna sme postupne mohli do toho trhu pridávať ďalšie a ďalšie produkty, ktoré individualizujú tie preferencie spotrebiteľa. Začali sme dobre. Anuita versus programový výber. Ale programový výber nie je jednorázový výber. To je o niečom inom. Záver. Mali by sme teda podporovať vznik anuitného trhu v SR? Určite áno. Určite áno. To je niečo, čo tu bytostne chýba. Mal by tento trh vzniknúť práve v relatívne silne regulovanom prostredí systému starobného dôchodkového sporenia. Áno, pretože bude pod veľkou kontrolou. Bude tam veľké reputačné riziko poisťovní. Bude tam veľká kontrola zo strany politikov. Bude tam veľká kontrola zo strany sporiteľov. A práve tu by mal ten trh vzniknúť. Mali by sme umožniť iba dva produkty, programový výber versus anuita, hľadať iba medzi nimi prienik? No určite nie. Mali by sme ten systém pripravovať tak, aby umožňoval vznik a zapojenie sa ďalších produktov na ten trh. Existujú aj iné produkty, ktoré by dokázali maximalizovať užitkovú funkciu jednotlivca, vzhľadom na jeho individuálne preferencie? Určite áno. Spojené anuity, vyriešite problém nejakých pozostalostných dôchodkov. Moja individuálna preferencia je nezabezpečiť seba v starobe, ale niekoho, kto je na mne závislý. Zabezpečený terminovaný bankový vklad. Nemôžete si vybrať všetko, ale iba časť. Každý pozná bankovú kartu, tá sieť je rozsiahla. Všetko takéto umožňuje vám riešiť tú individualizovanú funkciu. Otázka je, vieme na to pripraviť zákon, aby do budúcna nám umožnil relatívne jednoducho vsúvať tie produkty? Áno. Napríklad ďalšie, miešanie produktov viacerých schém. Kumulujete si prostriedky z druhého piliera, z tretieho piliera, z nejakých individuálnych úspor a nakúpite si jeden produkt. Ušetríte na poplatkoch, keď máte jasnú predstavu o tom, ktoré preferencie a ktoré rizika chcete kryť. Práve preto ja ďakujem za tú možnosť, že práve táto novela, alebo práve táto anuitná novela otvára tú možnosť, kedy naozaj môžeme začať podporovať trh, ktorý tu neexistuje, anuitný trh. Ďakujem za pozornosť.